Dobrý deň, priatelia. Niektoré byty ponúkajú len priestor na bývanie. Iné vytvárajú miesto, kam sa budete radi vracať každý deň. Dnes vám predstavujem priestranný trojizbový byt, ktorý spája pohodlie mestského života, dostatok priestoru a príjemnú atmosféru bývania. Poďme si ho spolu pozrieť. Ponúkam vám na predaj priestranný trojizbový byt s balkónom o výmere 80 m2 vo vyhľadávanej lokalite mesta Nitra na ulici Ľudovíta Okanika. Pripravil som si pre vás aj vizualizáciu, ako si tento byt môžete zariadiť podľa vlastných predstav. Byt sa nachádza na 9. poschodí v zateplenom bytovom dome s 3 výťahmi, ktorý prešiel modernizáciou spoločných priestorov vrátane výmeny stúpačiek a rozvodov. Dispozícia bytu je veľmi praktická a ponúka komfortné bývanie pre rodinu aj investora. Byt je napojený na plyn a optický internet, čo zabezpečuje komfortné a moderné bývanie. Bonusom je aj klimatizácia v 2 miestnostiach. Veľkou výhodou je, že sa v byte aktuálne nachádzajú spoľahliví nájomníci. Nový majiteľ sa môže rozhodnúť, či si ich ponechá a bude pokračovať v prenájme, alebo byt využije na vlastné bývanie. Vďaka tomu predstavuje nehnuteľnosť výbornú investičnú príležitosť s okamžitým výnosom. V okolí bytového domu je dostatok parkovacích miest pre rezidentov aj návštevy. Lokalita patrí medzi najobľúbenejšie časti Nitry a ponúka kompletnú občiansku vybavenosť. Ak vás tento priestranný byt oslovil, neváhajte ma kontaktovať a dohodneme si obľadku.